V lete roku 1992 v Starej Pazove vznikol detský súbor Pukance, ktorý už takmer 4. rok sústavne a s láskou nacvičuje učiteľka Vlasta Kardelisová. Prvýkrát Pukance vystúpili už v tom istom roku, a to 26. júla na Ani. Potom nasledovali ďalšie vystúpenia, ďalšie choreografie, potlesky a uznania. Od začiatku vystupujú na detskej folklórnej prehliadke Zlatá brána v Kisáči, kde sa im vlani dostalo aj vzácne uznanie. Zlatá plaketa Zlatej brány. Pukance teda patria medzi najlepšie detské súbory u nás. Okrem toho, že tancujú a spievajú, Pukance hrávajú divadielka, kreslia, recitujú a píšu básničky. Jedným slovom, krásna a veselá družina. Všade ich sprevádzajú ich trpezliví a usilovní rodičia, najväčší sponzori detskej duše. Toto by mala byť Pukancová rozprávka o Pukancoch zo Starej Pazovy. Pod obločkom kvietničky, namaľované
farbenie líca, Bože môj, nebo ona rada nosí šejaj, hoj, na farbenie líca, Bože môj. Pekne a jej to pristane, pekne je to pekne a jej to pristane, keď si naša Anulienka šejaj, hoj, s Janičkom zastane, Bože môj, keď si naša Anulienka šejaj, hoj, s Janičkom zastane, Bože môj.
ja ľahne